Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level Zlatá Fata Morgana. Nenechaj sa ovládnuť chamtivstvom. Not a problem. Ciele? Nazbieraj 10 minci. Dávaj si pozor, pretože každá minca, ktorá má rovnakú hodnotu ako ďalšia minca, je jedovatým preľudom. Tu máme 4 mince. Takže sa môže kľudne stať, že 3 mince majú hodnotu 1 a tá pravá minca, dajme tomu hodnotu 2. Vždy sú všetky mince okrem jednej rovnakej hodnoty a tá jedna, ktorej hodnota je iná, je tá pravá minca. No ako tú pravú mincu nájdeme, z tohoto môžeme zmazať túto časť a využijeme cyklus Valtru, kde si nájdeme pole všetkých mincí a ak to pole existuje, a jeho dĺžka je aspoň 1, tak sa dáme do hľadania tej mince. Ako tú mincu nájdeme? Nájdeme to tak, že použijeme vnorené cykly. Budeme porovnávať hodnotu každej mince s hodnotou všetkých ostatných mincí, vrátane samotnej mince a použijeme aj počítadlo. Ak na konci v tom počítadli bude jednotka, znamená to, že sme našli pravú mincu. Tá jednotka vznikne tým, že porovnáme hodnotu vybranej mince so samotnou mincou, s tou istou mincou. A druhým možným výsledkom je to, že v počítadli bude hodnota rovnajúca sa dĺžke pola minus 1. V našom prípade v tom počítadli bude buď jednotka, alebo máme pole o dĺžke 4, alebo 3. Pretože 3 mince budú falošné a iba jedna pravá. Tak nastavíme si to počítadlo na 0 pre mince v poli minci. V tom M-ku sa postupne objavia všetky mince, takže pre tú mincu si zistíme jej hodnotu a uložíme si ju do premennej A. Potom znovu prejdeme tým istým polom minci. Teraz si budeme mince ukladať do premennej M1. Zistíme si hodnotu tej mince. H1 rovná sa M1 hodnota. A ideme porovnávať hodnotu tejto mince s hodnotou tejto mince. Ak tá hodnota mince bude rovnaká, tak zvýšime počítadlo o 1. No a keď porovnáme túto mincu so všetkými mincami v poli, tak si zistíme na konci, že akú hodnotu máme v tom počítadle. Ak v tom počítadle bude jednotka, znamená to, že sme našli pravú mincu, pretože jej hodnota sa rovná iba hodnote samotnej mince, preto je v tom počítadle jednotka. No a vtedy sa presunieme na jej pozíciu. M pos x M pos y. Ak tá hodnota bude iná, rovná dĺžke pole minus 1, tak zmeníme to M-ko na ďalšiu mincu v tom poli a znova prejdeme celým týmto cyklom. Budeme porovnávať hodnotu tej novej mince so všetkými ostatnými a ak nám na konci nevyjde jednotka, tak ten postup budeme znovu opakovať. Len toto sa mi nezdá, že mám tú premennú P na správnom mieste. To vynulovanie by malo byť po každom opakovaní. Takže presuniem to vynulovanie sem. P sa rovná 0. Udostať. Správna minca. Správna minca. Takže v tomto leveli sme si ukázali algoritmus, ako nájdeme jedinečnú hodnotu v
v poli iných rovnakých hodnot. Použijeme na to mnorený cyklus for, kde budeme porovnávať hodnotu vybranej mince so všetkými mincami, vrátane samotnej mince. Ak bude v počiatli porovnanie na konci jednotka, tak sme našli pravú mincu.